Ahoj. Prvým znamením čínskeho zverokruhu, alebo tiež zemskou vetvou, je krysa. Krysa má v roku koňa veľmi zvláštne postavenie. Jej poloha je presne naproti koňovi a v kuluároch čínskej astrológie hovoríme, že je jeho opozitom. Niekto na margo toho hovorí, že krysu čaká veľká stagnácia. Niekto zase, že je nutné byť viacej asertívny a pritlačiť na pilu. Obe tvrdenia sú len opačným extrémom a pritom cesta je niekde inde. Pokiaľ si krysa, kvôň ti prináša veľkou možnosť zbavovať sa všetkého nepotrebného, ale hlavne ti prináša jedinečnú možnosť, ktorú iné znamenia nemajú. Pokiaľ ťa zaujíma, ako správne naložiť s novým rokom, prihlás sa na víkendový seminár alebo webinár k novému roku a k úvodu do čínskej astrológie alebo odoberaj náučné karty s danou tématikou. Vidíme sa u ďalšieho videa alebo na konci januára na seminári. Maj sa krásne.